kamion nejde. To je ti, co byli s náma na tém, na Javorníkách? Ano, ano. Máte širokou uhle? Měl jsi znamen? Na chvíli musí to počítat na druhé straně. Nafilmuj to. Starostu města Prostějov, Miroslava Svišťáka. Vojenská hrdost, vojenská odbornost, to, co chceme
aby mali v sebe i súčasní príslušníci ozbrojených síl Slovenskej republiky. Statočnými a špičkovo vycvičenými vojakmi a čest. Verím, že v podobnej situácii by sa všetci jeho príslušníci, vrátane vás, ktorí tu stojíte po mojej pravici, zachovali rovnako hrdinsky, ako Jozef Gabčík a jeho druhovia pred 65 rokmi a mnoho ďalších sa nachádzame, znamená ďalšie výzvy do budúcnosti. Dnešným dňom opätovne výročí vyvrcholenia boja skupiny Andropovsk. I keď v československom odboji bolo približne 10% výsadkárov delegácie se svými tábory sú prítomní na tomto zhromaždení. Těžko se mi hovoří po vystoupení pana ministra a kolegy Antona Mudrého o historii a všem těm, co jsem chtěl dát. 1 písmeno A bod 6, odstavec 2, odstavec 4 a odstavec 6 zákona číslo 346 z roku 2005 zbierky zákonov o štátnej službe profesionálnych vojakov ozbrojených síl Slovenskej republiky a o zmene a doplnení niektorých zákonov udeľujem pamätnú medailu ministra obrany Slovenskej republiky 3. stupňa. Menovaný vystúpia vojakov Slovenskej republiky. Dnešný deň spoločne trávime príjemne, bez problémov a nadviažeme úzke kontakty. Thank you.
Dostanú vám prakticky k veži 5 metrov. Je to 25 metrová veža. Je rozdiel, keď stojíte tu na a pozeráte sa z vrchu, koľko razy máme ten problém, že pokiaľ je pohyb vetra, tak celou vežou sa to kýve. Takže samotná veža je nácvik aj psychicky pre toho chlapa, aby sa tomu lanu veril, do čoho sa postaví, posadí, aby to mohol prejsť bez akýchkoľvek problémov.
Momentálne vidíte železu chlapci stenu a balkóny. Balkóny zatiaľ sa lezú zo spodu nahor. Používame technika, keď sa ide z vrchu na spodu. To prakticky v tom prípade, pokiaľ je nasadená technika na strechu alebo samotná skupina na strechu a zostupí prechádzajú na techniku. Videli ste zvýs, používame taktiež zlaňový, trvá 5 minút, záleží na trénovanosti odkladu. Dá sa to veľmi rýchlo spraviť, väčšinou je to na to, aby sa tí chlapci na to nacvičili a natrénovali. Po samotných balkónoch techniky vždy presadzujeme na to, aby sa chlapci naučili jednotlivú techniku, nie silovo. Pretože silovo by ste museli byť hore, vydýchať sa a potom môžete riešiť situáciu. Vždycky to rieši lepšie. On bude lietať?
Veľa šťastia a pohody do vašich domov. Výbrža, odovzdanie do druhého Lašky, aby doma niekde poďakoval za... Sme srdce pána, kde tam neutočíme, hlava na hrezanky jednotky, sme ešte armády, hodují pána. Kvetli, tak bylo minus 4, minus 5 skoro. Ja, kde si? 60 ešte pijú toto, že? Ešte tu. Ona se nezdá, ale má ranu. A nedej Bože, aby si ho řekl, že už si domloval padák a že chce zase skákat. No, to je to. Ja bez toho nemůžu vydržet. Ahoj. Takže to byl předtím na lyžách, ale potom si dodělal znovu. Takali na závodech a byl tam ještě Ivoš z Kotáku. No. Je to je proč, jak on ty kvíru počká.